Takto vyzeral hrob Karola Bieleka, prvého slovenského školského inšpektora na cintoríne v Žarnovici ešte minulý rok. A takto vyzerá dnes. Celú akciu s obnovením dôstojného miesta posledného odpočinku tejto významnej osobnosti nielen pre Žarnovicu, ale aj pre Slovensko si zobral za svoje miestny odbor Matice slovenskej v Žarnovici. Podarilo sa nám to po zhruba 2 rokoch, pretože pred 2 rokmi tu vlastne vznikla myšlienka, že by to bolo treba obnoviť aj vzhľadom na to, že už vlastne samotný stav bol, dá sa povedať, zdraviu nebezpečný, aj životu ohrozujúci, pretože to už bolo na spadnutie. I keď by sme po tej druhej stránke zobrali, že vlastne už tá tlecia doba dávno uplynula, tak už to mohlo byť legálne zrušené, ale vzhľadom na to, že je to takáto významná osobnosť, tak sme sa nejak snažili, aby sme to zachovali. No len bol tam do určitej miery ten prvý problém, že vlastne nebolo zaplatené za hrobové miesto, tak prvým tým predpokladom bolo, že vlastne my sme za toto hrobové miesto zaplatili, tým pádom máme nájomnú zmluvu a mohli sme ďalej tieto veci realizovať. Nový pomník nakoniec vyšiel na 1975 €, ktoré zaplatila nielen Matica, ale prispelo aj mesto a 20% zľavu poskytol aj samotný podnikateľ pri výrobe pomníka. A preto sa vo štvrtok už pri novom pomníku mohli stretnúť na pietnej spomienke pri príležitosti 80. výročia od úmrtia Karola Bieleka prítomní funkcionári, členovia, obyvatelia, deti a pozvaní hostia. Matica slovenská si pripomína nielen školských inšpektorov, ale všetky osobnosti, ktoré mali pre slovenskú históriu nejaký význam. Sú to fakt rozmanité osobnosti od farárov, cez by som povedal, vedcov alebo vynálezcov, až teda po takéto osobnosti školskej histórie. V súčasnosti Matica obdobnú úctu pripravuje aj v Holíči inému školskému inšpektorovi Pavlovi Gröbelovi, ktorý mimochodom pochádza z Kopaníc nad Hodrušou. Karol Bielek bol ale nezmazateľne prvý školský inšpektor Tekovskej župy. Práve preto si jeho meno zapožičala do svojho názvu aj základná škola v obci Lovčica Trubín. V základnej škole v Lovčici Trubíne bol čestný názov udelený v roku 2000 a od toho roku 2000 si pravidelne pripomíname výročie aj narodenia, aj výročie úmrtia Karola Bieleka. Vážime si tento čestný názov. Vo vstupnej hale školy máme venovanú celú nástenku Karolovi Bielekovi, jeho životu, jeho tvorbe. No a s deťmi pravidelne realizujeme také krátke meetingy, teda 2-krát ročne. A teraz sa chystáme v januári urobiť takú veľkú spomienkovú akciu pri príležitosti výročia jeho narodenia. Už roky si miestni práve v tomto období prídu zaspomínať pri príležitosti úmrtia tohto významného obyvateľa k jeho hrobu. No z rozhodnutia organizátorov pietných spomienok sa to od budúceho roku zmení. Rozhodli sa, že sa budú stretávať pri príležitosti narodenia Karola Bieleka. No a budúci rok to pripadne na 15. januára, kedy si všetci pripomenieme okrúhle 160. výročie narodenia tohto významného dejateľa slovenského školstva.